No, my tú intelektuálnu pokoru definujeme ako také nastavenie, kde vstupujem do interakcie s inými ľuďmi s tým, že môžem sa mýliť. Že nejdem tam ako nejaký ortodoxný, rigidný, presvedčený človek, ktorý nie je ochotný cuknúť ani o milimeter zo svojej pozície, ale každú tú interakciu s iným človekom vnímam ako nejaký proces, kde vieme spoločne explorovať, objavovať a kde som ochotná pripustiť, že možno tie moje presvedčenia sú mylné. Ono je to také, že teraz ako to dosiahnuť, aby ľudia boli, že nestačí im povedať, že tak prosím, buďte intelektuálne pokorní. To asi život ťa naučí viac menej. A dá sa to urýchliť a teda my sa to snažíme v našom vzdelávaní robiť takým spôsobom, že zviditeľňujeme ľuďom v podstate také slepé škvrny. Čiže rozprávame sa veľa o tom, ako sa rozhodujeme, ako fungujú naše zmyslové orgány. A keď ľudia zažívajú to, ako je ich vnímanie sveta skreslené, často o mnoho menej nejaké objektívne a racionálne, tak tá intelektuálna pokora je len taký vedľajší produkt pochopenia tej obrovskej miery chybovosti, ktorej podliehame. Čiže oni to zažívajú, cez rôzne nejaké zážitky, cez rôzne rébusy, ktoré spoločne riešime a ktoré im zviditeľňujú nejaké slepé miesta, ktoré neboli schopní vnímať dovtedy. No a to v podstate vytvára ten priestor pre tú intelektuálnu pokoru. Čiže nedá sa to ľuďom nanútiť, nedá sa ich o to požiadať, dá sa k tomu dospieť.